Vedeli ste, že každé druhé zviera má nadváhu? Toto je pandémia aj medzi nami ľuďmi. Nadváha alebo aj obezita môže viesť k rozvoju rôznych ochorení, ako je diabetes mellitus, ochorenie srdca alebo obličiek. Ak máte podozrenie, že váš maznáčik môže mať problém s hmotnosťou, je potrebné navštíviť veterinára a spoločne vypracovať plán chudnutia. Tento plán bude obsahovať dietu a pohyb. Nebojte sa, že váš miláčik bude hladovať na diete. Specific Weight Reduction je špeciálna dieta, ktorá má nízky obsah tuku, vysoký obsah vlákniny, čo nám pomáha dosiahnuť pocit sytosti bez navýšenia kalórií. Obsahuje kvalitné bielkoviny, ktoré udržiava svalovú hmotu. Ideálnu hmotnosť vášho miláčika môžete udržiavať naďalej používaním špeciálnej diety Specific Diet Control a pohybom. Je dôležité pravidelné vyhodnocovanie zdravotného stavu a telesnej kondície vášho miláčika za spolupráce veterinára. Viac informácií nájdete na specificdiet.cz alebo na specificdiet.sk.